Ahojte, ja som Kozmix a toto sú moji kamoši. Pre vaše deti sme priniesli časopis, v ktorom môžu odhaľovať záhady vesmíru, zeme aj slovenska, riešiť doplňovačky, labyrinty alebo iné zaujímavé úlohy. Časopis pripravil odborný tím zložený z pedagógov. Teraz k nemu navyše získate Easy kartu s kreditom 9 eur. Časopis nájdete vo všetkých predajniach Telekom. Viac sa dozviete na kozmix.sk